o láske. Ubudlo dní, už klesá šíp blúznivého letu. Už z ľahkých stebiel vrások si roky hniezdo pletú. A zabudli sme tváre, a zabudli sme mená. Len ona ostáva tu, len ona nepremenená. V nás zapaľuje slová a hnetie plaché rímy. Z jej uhlia ukrytého sa dymí ešte, dymí. Chutnal som tvoju hlinu, nuž udri, pieseň stará. Lej trpko starodávnu mužovi do pohára. Len prepusť oči, láska, a odstúp z mojich krídel. By bol som spravodlivý a spravodlivý videl, jak túha túhu kríži a ľudia blížia ľuďom. A zástup z rodu hrdých sa vzpína pod osudom.